kategórii. Takže v kategórii ženskej elity zvíťazila To isté, Adidas Stanka. Marta Vartiaková. Či Andrej. To je Farmaceu Bratislava. Praktické dary. First place in Women Elite, Marta Varšiaková, to je Farmaceu Bratislava. Second place, druhé miesto, Kristina Krajčíková, klub OB Akademik Košice. Díky, dobre. Second place, Kristina Krajčíková. Ale môžeš teraz ešte fotiť, ja točím video. Tretie miesto, third place, Barbara Pijáková, klub orientačného behu tu Sokol Pezinok. Third place, Barbara Pijáková, Sokol Pezinok. No tak čo sa nechať na sebo čakať. Však chodíš hore. Trošku zmetky. Skry sa za zástavu. Takže kategória mužská elita, prvé miesto, Aron Bako, Tabány Spartakus. Druhé miesto, Ondrej Piják, Kobra Bratislava. Ej. Second place, Daj, Ondro, Ondrej ja ti Piják, to Kobra Bratislava. Tretie miesto, third place, Matej Daloš, Typo Orientín klub. Takže najlepšie elitáčky a najlepší elitáci. V ženách prvá Marta Vartiaková, druhá Kristina Krajčíková, tretia Barbara Pijáková. V mužoch víťaz Aron Bako, druhé miesto Ondrej Piják a tretí Matej Daloš. Zatancuj ešte, Ondro. Dobre. Takže toto sú víťazi hlavných kategórií BDO Cup 2015. A tričko dole. Applaus for them. Prosím potlesk. The best competitors in men categories. Sorry. BDO Cup 2015. Ja som plný vajčák. Vyššie podľa všetko je moje. Hej? Dobre. Ešte sa Takže asi nenájde.